Vítam vás na mojom kanále YouTube Stefan Gaut. Dneska k čomu? Mám veľkú zbierku úradných písomností rozličnej výšky idiocie. Odosielateľom všetkých týchto písomností je polície. Takže treba sa zamyslieť nad tým, koľko by sme ušetrili, keď sme týchto darmožráčov neplatili. Pretože dostávať na všetko odpoveď odmietam. To je absolútne o ničom. A platiť za to, koľko by sme ušetrili, keby sme tých darmožráčov neplatili? Veľa. Takže treba sa nad tým zamyslieť, k čomu niečia práca je, aby niesol za ňu aj zodpovednosť. Pretože tu stále policajti odmietajú zodpovednosť, sudcovia odmietajú zodpovednosť takisto, policajti takisto odmietajú pracovať a občan žije vlastne bez práv. No, deklarované práva, ktoré nevie aplikovať, sú úplne k ničomu. Takže toľko k tomu dneska z predvianočnej atmosféry. Lúči sa s vami Stefan Gaut.